Ja som vyzordelal kapitalisticky myslič, ale náš posad, ktorý je inajší bol, musel so jedna viesta mesobnosť pistoniva. A toto je neho v novém času popravom pušťu. To so svojimi divačerami si to inak obkadžal, kaž to, što je nazinujú, što je od štúje dešišlo. Ja som to až dokonca moje divačere měl. Nás tam nikto dále opuštil. A když poncu oni to jednu příčinu měli. Ale my jsme až dokonca měli v našich přistajnách a ja som tej vesel bol. Tu s jedným človekom, s ktorým ty dlhší čas romadže žiješ, máš ty jednu dôveru. A každý to tam vie, što sa očakuje. A čo to nek všedný deň s živom, što živo nastúpa, alebo tá mesobnosť, to je celý ináčí obkad. A tu sme mu pestovali po nás, a ja opravdu to bedere tak, to je jedna celá ináčia kultúra, kaž to, što som ja drugie nazonil.